53. bodom programu je žiadosť pána Petra Ďuríka, textilná 3054/1. Ďuriša. Pardon, Ďuriša. Ďurík tu bol pred chvíľočkou. Pána Ďuriša. Textilná 3054/1, prenájom časť nebytového priestoru v objekte Štefánikova 1, zriadenie fotografického ateliéru. Stanovisko Mestského úradu k žiadosti je k dispozícii, ako aj zverejnený zámer mesta Levice 21 v mysle zákona o majetku obcí. Materiál predkladá pán prednosta inžinier Juhár, spracovala pani doktorka Sisová s pani bakalárkou Murinovou. Materiál bol prerokovaný v komisii finančnej, ktorá stanovila aj ceny, a v komisii obchodu, služieb a cestovného ruchu. Obidve odporúčajú schváliť. K materiálu pod bodom 53 otváram rozpravu. Do rozpravy je prihlásený pán poslanec Gabriel Feldy, ale mu odozdávam slovo, nech sa páči. Stotožňujem sa so stanoviskom Mestskej rady. Ďakujem, uzatváram rozpravu k bodu 53 a vyzývam predsedu návrhovej komisie, aby priniesol návrh uznesenia k bodu 53 v zmysle stanoviska Mestskej rady. Mestské zastupiteľstvo k bodu číslo 53 berie na vedomie, schvaľuje v zmysle stanoviska Mestskej rady a odporúča primátorovi mesta uzatvoriť zmluvu o nájme nebytových priestorov. Ide o fotografický ateliér, cena 35 eur za meter štvorcový a rok. Ostatné priestory 15 eur za meter štvorcový a rok. Ďakujem. O prednesenom návrhu uznesenia k bodu 53 dávam hlasovať. Výsledky hlasovania. Zaprezentovaných 17 poslankyň a poslancov, zahlasovalo 16, jeden nehlasoval. Konštatujem, že predložený návrh na uznesenie bol trojpätinovou väčšinou, potrebujeme trojpätinovú, áno, väčšinou všetkých poslancov zastupiteľstva schválený. 54. mu je žiadosť pána Patrika Rovňáka, textilná 5 Levice, ktorý žiada prenajať časť nebytového priestoru v objekte Perecká 42, prvé poschodie za účelom zriadenia skúšobne. Čo tam bude skúšať? Stanovisko Mestského úradu k žiadosti je súčasťou materiálu, ako i zverejnený zámer mesta Levice 25/2015 v zmysle zákona o majetku obcí. Materiál predkladá prednosta Mestského úradu pán Juhár, spracovala materiál doktorka Sisová s bakalárkou Murinovou. Materiál bol predložený na prerokovanie komisii finančnej, ktorá odporúča schváliť i stanovila ceny, i v komisii obchodu, služieb a cestovného ruchu, ktorá žiadosť zobrala na vedomie a odporúčala neschváliť predmetnú žiadosť. K materiálu pod číslom 54 otváram rozpravu, do ktorej sa hlási pán poslanec Igor Eder. Nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Pokiaľ viem, tak jedná sa o skúšobňu bicie, kde bude trénovať na bicie nástroje. Je to priestor v strede sídliska v tom kotli a z toho dôvodu komisia obchodu a služebného odporúča schváliť. Pretože tam dal potenciálny nájomca aj dobu, kedy by chcel bubnovať a bola dosť neskoro večer. Ďakujem. Čiže dôvodom stanoviska komisie bolo nám aj na rade povedané, je možnosť následného protestu bývajúcich v blízkosti tohto objektu. Tak poprosil by som sa nad tým zamyslel, lebo aby sme neriešili ten problém v júni a potom zasa niekedy v auguste. Ďalej sa do rozpravy hlási pán poslanec Feldy, nech sa páči. Osvojujem si stanovisko Mestskej rady, ktorá odporúča neschváliť. Uzatváram rozpravu, čiže zakryl vás pána Edera, zakryl pán Feldy s tým istým stanoviskom. Uzatváram rozpravu a odozdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, aby priniesol návrh uznesenia k bodu 54 v zmysle stanoviska Mestskej rady. Uznesenie Mestského zastupiteľstva k bodu číslo 54. Berie na vedomie žiadosť Patrika Rovňáka a neschvaľuje v zmysle stanoviska Mestskej rady túto žiadosť. Ďakujem. Máme teda v stanoviska Mestskej rady neschvaľujeme prenájom na tento účel. Samozrejme, ak požiada na iný účel, že tam bude hrať možno
Na čo? Tam bude učiť slepecké písmo. Tam už to je možno na triangli. O prenesenom návrhu uznesenia k bodu 54 dávam hlasovať. Je tu skutočne predpoklad protestov. To je nesporné. To bude príliš blízko k obydliam. Niečo mu pohľadajte, pani doktorka Sisová. Mu zase bubnovať môže, len aby bol ticho. Bohužiaľ už nemáme také priestory, kde by mohli nacvičovať tieto hudobné skupiny. Témos, až tam ešte niečo nájdeš. Tam už nič nemáme. Výsledky hlasovania k bodu 54, prítomných 17, za 16, jeden nehlasoval. Konštatujem, že predložený návrh na uznesenie nebol trojpäťinovou väčšinou všetkých poslancov schválený. 55. bodom programu je žiadosť spoločnosti Restaurant LV Svätého Michala 4 v Leviciach o prenajom pozemku. Stanovisko úradu k žiadosti restaurant k dispozícii, ako aj zverejnený zámer 30/2015 je k dispozícii. Materiál predkladá inžinier Juhár, predostav Mestského úradu. Materiál spracovala pani doktorka Sisová s magistrou Orovnickou. Materiál bol prerokovaný komisii finančnej, ktorá zobrala na vedomie žiadosť a odporúčila i cenu 29,90. Obchodu služby a cestovného ruchu odporúčila schváliť, ako aj komisia životného prostredia a komunálnych vecí. K materiálu pod bodom 55 otváram rozpravu. Pán poslanec Eder, nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, schvaľujeme niečo, čo už vonku funguje? Áno. Ďakujem. Je to tak, že už položili. No, zmluva o budúcej zmluve uzatvorená, ale mali samozrejme začať až teraz. Áno, boli sme upozornení, tak sme pripravili zmluvu o uzatvorení budúcej nájomnej zmluvy s tým, že sme ich zaviazali, že od dňa účinnosti zmluvy o budúcej doplatia nájom tak, budú ako platiť, schváli odkedy mestské začali stavať. zastupiteľstvo. Teraz stavať, stavba nie je spojená so zemou, takže... Ale je to zaujatie priestranstva, za ktorý zaplatia spätne. Viete, aby sme mali teda nejaký honor, že schvaľujeme niečo a následne sa potom to bude riešiť. Keby sme neschválili, musia to odstrániť. Jasné, ďakujem pekne. Ďakujem. Ja s tým, že do budúcna by som poprosil, by sme mali na stránke mesta dať tieto letné terasy asi vedieť dopredu, lebo skutočne už teraz to schválenie zrejme už mnohým, rozumieme sa, aby to bolo na druhom zasadnutí nového roku vo februári, aby oni v tom apríli už mohli to mať postavené. Mnohokrát podľa samozrejme počasia. A myslím, že tu máme ešte aj žiadosť tu na Leu. Ďakujem pánovi Ederovi. Áno? Len ešte máme rozdiel, lebo niektorí majú nájom a niektorí majú zaujatie verejného priestranstva. Nájomné vyžaduje stavebný úrad, pokiaľ robia stavbu, pokiaľ tá terasa vyžaduje buď oznámenie drobnej stavby alebo stavebné povolenie, vtedy je nájom a potom sú také terasy, ktoré majú v podstate platia daň za zaujatie verejného priestranstva, čo sú neporovnateľne iné peniaze. Treba sa dohodnúť a dať to do jednej roviny, myslím si. No tak áno, tam je ten problém, či vyžadujú stavebné povolenie alebo nie, hej? Áno. A tak to aj rozlišujete? Áno. Len tam, kde je ten nájom, tak je to menej peňazí, ako kde je to zaujatie verejného priestranstva. Len zase nájomné je uzatvorené vlastne na celý rok. Oni ako náhle uzatvoríme s nimi nájomnú zmluvu, tak nie je na dobu určitú. Je uzatvorená vlastne na dobu neurčitú. Áno. A tú daň za zaujatie verejného priestranstva platia len na to obdobie, odkedy teda vyložia tie stoličky von. A schovajú, hej? Áno. Ale je to dosť veľký rozdiel, no. Je. Možno by v tej komisii obchodu služieb sa s tým, treba to predložiť do komisie obchodu služieb a stanoviť to asi jednomyselne, ako to budeme robiť, no lebo fakt do zbalí tú terasu, tak nebude platiť tedy, lebo nezaujíma z priestranstvo, ani nenajíma, a naopak. Dobre, v rozprave pán, dve úlohy máme, zosúľadiť to, a úplne prísne, stavebné, nestavebné, prenájom, zaujatie. A druhú vec máme, že treba to fakt predkladať vo februári, upozorniť na to týchto možných potenciálnych uchádzačov o zaujatie verejného priestranstva alebo nájom, aby si dali skôr, aby si nedochádzalo k takýmto veciam ako teraz. Sú dve veci pre teba, pani.
Toto je nová kaviareň. Viete, že oni väčšinou už to majú, tie staré kaviarne poschvaľované. Hej. Ďakujem. O slovo v rozprave sa prihlásil pán poslanec Feldy. Ďakujem pekne. Osvojujem si stanovisko Mestskej rady a dúfam, že nebudem musieť rozoberať. Ďakujem. Uzatváram rozpravu k bodu 55. Rozdávam slovo predsedovi návrhu komisie a priniesol návrh uznesenia k bodu 55. Uznesenie k bodu 55 Mestského zastupiteľstva. Predloženú žiadosť spoločnosti Restaurant berie na vedomie aj stanovisko Mestského úradu k žiadosti a k zverejnenému zámeru mesta schvaľuje prenájom pozemku a odporúča primátorovi mesta podpísať nájomnú zmluvu. Ide o parcelu KNC 367/1 s výmerou 28 m2 pred prevádzkou kaviarne Piazza Il Café na ulici Ľudovita Štúra. Bude to exteriérová terasa a cena je stanovená na 29,90 eur za meter štvorcový a rok. To je strop, čo máme? Áno. Ďakujem. O prenesenú návrhu uznesenia k bodu 55 dávam hlasovať. Výsledok hlasovania k bodu 55. 17 prítomných, 17 za. Konštatujem, že predložený návrh na uznesenie bol trojpäťovou väčšinou všetkých poslancov zastupiteľstva schválený. 56. bodom programu je žiadosť inžinierky Eriky Haškovej, rodenej Baťovej, vojenská 137 Levíc, inžiniera Juraja Dobrotu s manželkou, pani Dominiky Dobrovej, rodené Špaňovej, obaja bytom Levice, vojenská 135, a pána bakalára Alana Šágyho, bytom Levice, vojenská 133, o odkúpení nehnuteľného majetku mesta. Stanovisko Mestského úradu k žiadostiam, z ktorých som čítal, je k dispozícii ako i zverejnený zámer mesta Levice 26/2015 v mysle zákona o majetku obcí. Materiál predkladá prednosta Mestského úradu inžinier Juhár, spracovala ho pani doktorka Sisová s inžinierkou Červenákovou. Materiál bol prerokovaný v komisii finančnej s kladným stanoviskom i stanovením ceny i v komisii životného prostredia a komunálnych vecí taktiež s kladným stanoviskom. Dňa 27.4. vám bol e-mailom zaslaný nový návrh na uznesenie, ako aj nová príloha, týka sa nového geometrického plánu, kde je už upresnená plocha tak, ako bola zameraná. To je ten doplnený, že už vieme presne stanoviť výmeru, áno? Áno. Ďakujem. Otváram k materiálu pod bodom 56 rozpravu. O slovo sa hlási pán poslanec Gabriel Feldy, nech sa páči. Osvojujem si stanovisko Mestskej rady. S doplnením, hej. Áno, s doplnením v tomto materiále. Teda podľa toho nového uznesenia. Upresnenou výmerou vlastne odpredávanej plochy. Ďakujem, uzatváram rozpravu a odozdávam slovo predsedovi návrhovej komisie, pánovi poslancovi Romanovi Karafovi, priniesol návrh uznesenia k bodu 56. Uznesenie k bodu 56 Mestského zastupiteľstva v Leviciach berie na vedomie žiadosti Eriky Haškovej a Juraja Dobrotu s manželkou, stanovisko Mestského úradu a zverejnený zámer mesta Levice číslo 25 z roku 2015 schvaľuje a odporúča primátorovi mesta podpísať uvedenú kúpnu zmluvu na prevod majetku podľa bodu 2.2 návrhu. Ďakujem. Či máme stanovisko, respektíve návrh uznesenia v zmysle stanoviska Mestskej rady k dispozícii s tým, že opakujem, je tam zmenená výmera plochy, lebo už máme aj geometrické zameranie, nový geometrický plán. O prenesenú návrhu uznesenia k bodu 56 dám hlasovať. Výsledok hlasovania k bodu 56. Zaprezentovaných 17 poslankyň a poslancov, všetci hlasovali za. Konštatujem, že predložený návrh na uznesenie bol trojpäťovou väčšinou všetkých poslancov zastupiteľstva schválený. 57. bodom programu je žiadosť pani Tatiany Daruovej, textilná 18 Levice, o odkúpenie pozemku. Stanovisko Mestského úradu k žiadosti je k dispozícii. Materiál predkladá pán Juhár, prednosta Mestského úradu. Materiál spracovala doktorka Sisová s pani Červenákovou. Materiál bol prerokovaný v komisii finančnej
ktorá odporúča schváliť za cenu 1 euro za meter štvorcový pozemku. Komisia životného prostredia taktiež odporúča schváliť bez stanovenia ceny. Otváram k materiálu rozpravu. Je to cena, za ktorú sme predávali aj lacnejšie, ešte je to záhrada. Preto tá cena je tam taká, aká je. Aby sme nerobili rozdiely medzi tým predchádzajúcimi predajmi. Záhradu, ktorú užívajú už x rokov, myslím si. V rozprave, nech sa páči. Osvojujem si stanovisko Mestskej rady. Ďakujem. Uzatváram rozpravu bodu 57 a odovzdávam slovo a vyzývam predsedu návrhovej komisie, aby priniesol návrh uznesenia k bodu 57. Momentík, teraz. Uznesenie Mestského zastupiteľstva k bodu číslo 57. V zmysle stanoviska Mestskej rady berie na vedomie žiadosť pani Darovej na odkúpenie pozemku a takisto stanovisko Mestského úradu k tejto žiadosti. Schvaľuje vyradenie prebytočného majetku mesta, katastrálneho územia Levice, parcela 9749/4 s výmerom 159 m². Zároveň schvaľuje prevod majetku priamym predajom a odporúča primátorovi mesta podpísať kúpnu zmluvu v zmysle bodu 2.2 tohto odporúčania. Ďakujem. O prednesenom a predloženom návrhu uznesenia k bodu 57 dávam hlasovať. Výsledok hlasovania. Prítomných 17, zahlasovalo 16, 1 sa zdržal. Konštatujem, že predložený návrh na uznesenie bol nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov Mestského zastupiteľstva schválený. 58. bodom programu je žiadosť spoločnosti Lemo SRO, ulica Kubratke 5, Levice o odkúpenie pozemku. Súčasťou materiálu je stanovisko Mestského úradu k tejto žiadosti. Materiál predkladá inžinier Juhár, prednosta Mestského úradu, spracovala ho pani doktorka Isová s inžinierkou Červenákovou. Materiál prerokovala finančná komisia, odporúča schváliť cena 8,30 eur za metr štvorcový a životného prostredia komunálnych vecí odporúča schváliť. Otváram k materiálu pod bodom 58 rozpravu. Do rozpravy sa hlási pán poslanec doktor Feldy, nech sa páči. Osvojujem si stanovisko Mestskej rady. Ďakujem. Uzatváram rozpravu k bodu 58 a vyzývam predsedu návrhovej komisie, aby priniesol návrh uznesenia k bodu 58 v zmysle stanoviska Mestskej rady. Mestské zastupiteľstvo v bode 58 berie na vedomie žiadosť spoločnosti Lemo SRO o odkúpenie pozemku. V bode B stanovisko Mestského úradu k žiadosti tejto spoločnosti. Schvaľuje vyradenie prebytočného majetku mesta a prevod majetku priamym predajom. Zároveň odporúča primátorovi mesta podpísať príslušnú kúpnu zmluvu so spoločnosťou Lemo SRO. Je to všetko v zmysle stanoviska Mestskej rady v Leviciach. Čiže 8,30 eur za metr štvorcový. Ďakujem. O prenesenom návrhu uznesenia k bodu 58 dávam hlasovať. Výsledok hlasovania všetkých 17 poslankyň a poslancov prítomných v rokovacej miestnosti hlasovalo za. Konštatujem, že predložený návrh na uznesenie bol nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov Mestského zastupiteľstva schválený. 59. bodom programu rokovania je žiadosť pána inžiniera Cúdora Arpáda manželkou, obaja bytom Levicobrancov mieru 28 o zámenu pozemkov. Stanovisko Mestského úradu k zámene je k dispozícii aj súčasťou materiálu. C. Zverejnený zámer mesta Levice 31/2015 v zmysle zákona o majetku obci taktiež. Materiál predkladá inžinier Juhár, prednosta Mestského úradu. Materiál spracovala pani doktorka Isová s inžinierkou Červenákovou. Materiál bol prerokovaný v komisii finančnej, v komisii životného prostredia
a v komisii dopravy a správy mestských komunikácií. Všetky zaujali kladné stanovisko. Finančná komisia odporúčila i cenu na zastávaný pozemok i cenu za voľnú plochu. Otváram k materiálu pod bodom 59 rozpravu. Pán poslanec Murín, nech sa páči. Ja len na margo tohto materiálu, ja by som potreboval stanovisko teda mesta, aby sme dostali vyjadrenie to, čo odporúčila Mestská rada, to, čo odporúčila Finančná komisia, vlastne všetky komisie. To sú odlišné od seba a hlavne ide o to, aby do budúcnosti sme niečo takéto si povedali, keď túto schválime, tak to bude platiť, lebo túto si jedno povedzme. Tu dochádza vlastne k tomu, že my chceme niekto chce kúpiť náš pozemok, OK, a ponúka nám niečo zameniť. No ale tá zámena vlastne spočíva v tom, že skupujú sa pozemky pod našimi, alebo sa dostanú s kúpou, respektívne iným spôsobom k pozemkom, ktoré sú pod cestami alebo pod školami, to je úplne jedno. Ide sa to započítať, len potom si musíme povedať, že v akej cene sa to má započítavať, lebo alikvotné to určite nie je, že cena pod obchodnou budovou hádam nie je to isté ako pozemok pod cestami, lebo sme si povedali, koľko, aj keď budeme vykupovať, dáme za tie pozemky a zároveň, keď robíme zámenu, je to isté. Čiže tá cena by mala byť, čo si započítame, vieme, čo doplatíme, vieme. Čiže zase, aby nenastal precedens, respektívne, aby nenastalo to, že niekto špekulatívnymi obchodmi bude takéto niečo robiť a toto bude mať teraz každý prípad, niekto bude chcieť kúpiť pozemok mestský a ponúkne nám na zámenu pozemok pod cestou, nie vo výmere 5 m štvorcových, čo je pod cestou, ale 500 m štvorcových ešte aj okolo toho. Tak toto by som potreboval vedieť, aký je rozdiel medzi tými návrhmi a hlavne ma zaujíma rozdiel cenový. Ďakujem. Čiže či v prospech mesta, či v neprospech mesta. Myslím, že prospech, ale nie veľký. Ale toto bola burlivá diskusia, samozrejme. Presne tento istý názor, čo povedal, tí mali aj členovia Mestskej rady s tým, že pod tou budovou, tam ešte to akceptujem, že všetky vyrovnávajú pod budovou nejakou cenou, aj keď je fakt, že oni kupovali tú budovu bez pozemku, to sa mi zdá tiež také divné. Ale už to tak je, historicky je už to tak dané, tak je dám slovo pani doktorke Hisovej, vysvetlila ten pomer, koľko zamieňame, ktorý pozemok za ktorý a za ktorý kto dopláca. Hej? Nech sa páči. Zamieňame pozemok vo výmere 3939 metrov štvorcových s tým, že mesto navrhovalo sumu 29,90, Mestská rada aj finančná komisia odporúčila 29,90, Mestská rada zmenila túto cenu na sumu 21 eur za meter štvorcový a pod cestou ponúkajú nám výmeru 4781,50 metra štvorcového, kde bola cena dohodnutá 8,30, kde už máme spracovaný znalecký posudok. Je síce z roku staršieho, ale ho používame v podstate pri všetkých výkupoch pod cesty, respektíve pod pozemky, ktoré nie sú pod budovami. Na majetkovo-právne vysporiadanie v tejto lokalite v zmysle nášho všeobecne záväzného nariadenia vychádza cena 16,60. Tak bola odpredaná a schválená cena v minulosti pre Slovenskú poštu. Tak bola schválená aj cena pre pána Cúdora, ktorý ale v tom čase, to bolo v roku 2008, ktorý v tom čase nedošlo k podpísaniu tej kúpnej zmluvy. Čiže vtedy bolo 16 a teraz koľko? No, teraz Mestská rada navrhla 21. Ja som nedostal moju odpoveď. Ja som sa pýtal, že koľko bol v prípade návrhu finančnej komisie, aká bola cena a aká bola v prípade, aký je tam rozdiel medzi návrhom Mestskej rady. Čiže tie dve ceny ja potrebujem vedieť, Mestskú radu a finančnú komisiu. Neviem, ja hovorím o celku. Jednu sumu potrebujem vedieť, aký je to dopad na mestský rozpočet. Tá suma a tá suma. Chvíľočku, vyrátame. My sme to už rátali. Pôvodne mal pán Cúdor doplatiť, keby zostalo 29,90, tak by bol doplácal 39 000 zhruba. A keďže sa tam cena znížila,
Ja to vypočítam. Mala som to vypočítané, len to tu No takto, cena sa neznížila. Ja hovorím o návrhu. Teda Hovorím o dvoch návrhoch. Pri prvom návrhu, čo tak. schválila finančná komisia a ostatné komisie, nám mal zaplatiť koľko? 39? 39 000. Ale 29,90 za meter štvorcový, ale rozdiel bol 39 680. Čiže 39 000 by bolo plus do mestského rozpočtu, áno? Áno. Dobre, pri druhom návrhu? Poviem hneď. Mala som to vypočítané, to tu nemám, ospravedlňujem sa. Ešte raz. Že mala som to vypočítané, len som to niekde založila. Musím to vypočítať. Počítaj v rozprave pán Janáč, faktickou. Ďakujem za slovo. Nebudem okolo toho diskutovať, ale upresním trošku, ak si dobre pamätám z finančnej komisie, tak preto sme stanovili tú 29,90 cenu, lebo sme upustili potom následne ten spätný trojročný nájom. A keďže rada znížila na 21, tak asi ste mali potom posúdiť aj ten nájom a vyplatiť spätne nájom. Aspoň taký je môj názor. Len pri všetkých pozemkoch nie je možný alebo teda nie je možno si uplatňovať nájom, lebo opravujem sa, mohol by si nájom uplatňovať aj pán Súdor, lebo aj tie pozemky pod cestami sme užívali. Nájom to neriešil, bol by vzájomný. Tu sa jedná o tú stratu z 29 na 21. O to ide pánovi Murinovi. Tak, a 21. Tam by doplácal viac určite, keď sa znížila cena. On dal potom žiadosť do tej mestskej rady vlastne preto, že to nebudú akceptovať tých 29, to je veľký doplatok. No ale ja viem, rozumiem ti. Rozumiem aj tým. Ja som vôbec rozčarovaný už roky, že sa vydali súkromným osobám pozemky pod verejnými stavbami. To je proste niečo, čo neviem pochopiť. Platíme už na rybníkoch, na trojke, za pozemky pod cestou, za chodníky. Pod chodníkmi to sú hrozné veci, dokonca stanovené súdom. Museli sme ísť na súd, aby nám stanovil nové ceny, nie toľko, koľko žiadali a títo majitelia. Je to proste ale nezvratiteľné, neviem si to predstaviť, ako by sa to dalo vysporiadať. Vezme si, že to sa týka správy športových zariadení, sa týka Margity Ilony. Bohužiaľ. Čiže zakedy bude počítať pani Sisová, tak dám slovo faktickou poznámkou pánovi Feldimu a potom pánovi Kaločanovi. Ďakujem pekne. Ja chcem poukázať len na jednu vec. Pamätáme si, to sme tuším, kedy schvaľovali na minulom zastupiteľstve. Mali sme tu prípad budovy pri súde, kde sme predávali pozemky pod budovou, ako je MIDO, tej firme, už neviem, ako sa volá. Sears Reality. Hej. A predávali sme ich 4 roky, 3 roky. Pretože najprv sme chceli za to x peňazí, potom ďalších x peňazí a tie pozemky my nikdy nevyužijeme. Nemyslím si, že je celkom férové, aby niekto doplácal 1 000 000 v starých korunách za pozemok pod budovou, ktorú vlastní. Nikdy ten pozemok, iné je to, keď je to pozemok, ktorý nie je zastávaný, ale toto je pozemok, ktorý vlastní mesto a je na ňom postavená budova, ktorú vlastní súkromná osoba alebo firma. Ponúka nám niečo, my jej ponúkame niečo, ako môžeme sa baviť o tom, že tá suma by mala... že tá suma by mohla byť o niečo iná, ale nemyslím si, že by to mala byť suma, že by ten rozdiel mal byť až taký medzi tým, čo my zaplatíme jemu a on zaplatí nám. Ďakujem. Ďakujem. S faktickou poznámkou pán Kaločaj. Ďakujem. Ja predpokladám, že keď pán Súdor požiadal o zámenu týchto pozemkov, tak mu ide o to, aby si
dal do poriadku svoje pozemky a má o to záujem. V prípade, že nie, nevidím v tom absolútne žiadny problém, aby to ten status quo, ktoré bolo doteraz, aby to pokračovalo. Ja si osvojujem stanovisko finančnej komisie, aj keď nie som jej členom, a navrhujem tých 29,90 eur za meter štvorcový. Ďakujem. Takže už to má vyrátané, pani Sisová, nech sa páči, doplníš? Takže to upresním. Mesto zamieňa, alebo teda pozemok mesta, ktorý by mal ísť na zámenu je 1988 metrov štvorcových. Pri cene 29,90 by bol doplatok 20 054 a pri cene 21 eur by bol doplatok 2062 eur. Čiže 10%, zhruba, plus minus, no. Nech sa páči, ďalej v rozprave. Nie som zapnutý. Pán poslanec Múri, nech sa páči. No, neviem, ako si to zrekapituloval, trošku inak si to zrekapituloval. Dopad na mestský rozpočet je v prvom prípade, to znamená, ešte raz ideme to zrekapitulovať. Mesto navrhlo, hovorím o meste, čiže názor mesta, názor pána prednostu, ktorý sa podpísal pod materiál, je taký, že sa nám má doplatiť za pozemok 20 000 eur. Ak sa nemýlim. Ešte raz. Áno. To je návrh mesta, ktorý máme predložený v materiálu. Všetky komisie sa stotožnili s týmto návrhom, o ktorom hovoríme, že nám bude doplatené 20 054. Mestská rada rozhodla len o tom, že nebude nám doplatené 20 054, ale sa zamení nejaká cena, bude 2000. Sú tu dva návrhy, čiže ja upozorním, že je to návrh finančnej komisie Mestského úradu a všetkých ostatných komisí versus návrh Mestskej rady. Čiže sú tu dva. Rozdiel medzi tými nie je 10%, rozdiel je 90%, čiže tam je 18 000 mínus. Ja som skonštatoval, 10% dostaneme iba z tej pôvodnej sumy. Čiže miesto 20 000 je prínos do mestského rozpočtu 2000, ale toto som ja nepotreboval vedieť. Na začiatku ja som jedno povedal. Aby sa toto nestalo pravidlom, že keď ja chcem kúpiť pozemky od mesta, OK, idem ich kúpiť. Teraz sa len vrátim na to, že čo kupujem. No, tu absolútne nejde o to, či ja kupujem pod budovou, kde nemám vysporiadané. No, keď vlastní budovu, nech sa páči, pozemky raz musí kúpiť. Keby to odo mňa kupoval, tak ja budem uvažovať ako občan, by som uvažoval, že no tak nemá to hodnotu pre mňa 29, ale má to 1 euro pre mňa. No nemá to pre mňa. Pre mňa to má hodnotu možno 100 eur, keď mu to dám za 29, OK, ale my nie sme iný podnikateľský subjekt, jak je občan alebo podnikateľ. My je to isté. Čiže to sa nebávame o to, či má to hodnotu. No má to hodnotu niekoľkonásobne väčšia ako 29,9 eur. To rovno poviem. Lebo mať rodinný dom alebo budovu a nemať pozemok, no tak ten pozemok nemá hodnotu, lebo je nepredajný. Čiže ja ten rodinný dom bez pozemku nepredám alebo ho predám za pol ceny. Čiže toto je vlastne len čo sa týka tohto, že my sme taký istý podnikateľský subjekt, jak hoci ktorý iné. My to nie sme nejaký sociálny subjekt, že my tu budeme rozdávať zadarmo. To zase nie, na to zabudnime. Ale druhá vec je tá, že dopad na rozpočet je to 18 000. Čiže ja len to chcem povedať, že keď je na začiatku, ešte sa vrátim, to, čo sme hovorili, keď začne toto, že miesto toho, lebo tu mala byť žiadosť o odkúpenie mestského pozemku. OK, ide kúpiť, my sa budeme o tom baviť. Len tu sa spojili dve veci. Niekto kúpil pozemky, vrajme, akou cestou, to je jedno. Pod našimi subjektami, pod cestami, hocikde. A teraz tu sa vymyslela nejaká zámena, my sa ideme o tej zámene baviť. No, tak rozdielme to na dve veci, my budeme od neho kupovať tie pozemky, on kúpi toto od nás a sme tam, kde sme boli, na tých 20 054. Ale teraz, keď sme to zrazu spojili, tak ideme tu o niečom rozprávať, že iná bude cena, bude to len doplatok 2000. Čiže tu, hoci toto už nie je prvý prípad, čo sa stalo, že niekto nám toto isté ponúkol, lebo to sa teraz, presne nám toto urobia. Kúpia nám, rovno dáme návod, máme naše ihriska, nakúpia nám pozemky pod ihriskami a teraz budú zamieňať za naše lukratívne pozemky a povedia, veď váš nemá 100 eur, oceňte si ho na 30, ja vám dám za 30, tiež 1:1 a budeme zamieňať. No tak to nie je cesta, to je trošku o inom. Čiže vravím, keď tento precedens my schválime, že takto budeme narábať s mestským majetkom, no tak na to my môžeme zabudnúť, že niečo my tu dosiahneme a budeme na smiech. A o tom to je to celé, že nevrajím, aký to bude mať už dopad. Ten dopad som povedal, ale ten je urobený len tým, že spojili sa dve veci, ktoré sa vôbec spájať nemali. Ale dobre, takto sa to urobilo. No ale tu si nepletme potom to, že tu ideme vravieť, že prečo Mestská rada navrhla. No navrhla tým, že sa to hlasovalo. Čiže hlasovanie sa prehlasovalo, ale návrh Mestského úradu aj všetkých, čo vy tam sedíte, bol v podstate taký aj finančnej komisie,
že cena má byť nejaká úplne iná. Tak sú tu dva návrhy, uvidím, ako sa bude hlasovať. Ja som návrh nedal, ja som si len dovolil upozorniť na to, že takýmto veciam by sa malo predchádzať a potom to rozdeliť na dve veci a nebaviť sa vôbec o tom, že my budeme niečo zamieňať. Kúpiš, predáš, dovidenia. A potom už budeme vidieť, budú čisté materiály a presne budeme vidieť, aký je dopad na mestský rozpočet. No a teraz vidíme dopad týchto dvoch návrhov je minus 18 000 do mestského rozpočtu. To je celý záver tohto celého. V poriadku, tak záver urobí asi mestské zastupiteľstvo s tým, že nemôžeme brať právo v mestskej rade prijať nejaké uznesenie. Došlo sa k hlasovaniu, je tu na stole, máme tu dva návrhy, budeme o nich hlasovať ako mestské zastupiteľstvo. Takže... Ale ja tu nehovorím, ja vysvetľujem poslancom, že sú tu dva návrhy, aby každý vedel, o čom sa hlasuje. Ale to som povedal. Nehovorím, že niekomu uzurpujeme právo. No, to je ten rozdiel. Ja hovorím o dvoch, aby si poslanci uvedomili, lebo možno niektorí si to... Je tam len maličká odlišnosť. Maličká, ale presne to chcem povedať, že keď zo začiatku začalo to vysvetľovanie, že miesto 29, 21. To veľmi pekne znie, ale nie to ja som sa pýtal. Ja som sa pýtal na jedno číslo, na celkový dopad. No a zrazu z 29, 21, čo je 8 eur rozdiel, ako aj vy ste začali hovoriť 8 eur. Moment, to nie je 8 eur rozdiel. To je miesto 2000, je to 20 000, to je 18 000 rozdiel. Tak na budúce prosím povedať to práve číslo na začiatok a nie je úplne iné, ktoré vlastne evokuje to, že my tu miesto 29 ideme na 21, aký sme my, ešte pomaly dobrí sme a nejaký dopad na rozpočet to nemá. No moment, to nemá dopad 8 eur, lebo to je meter štvorcový krát tisícky štvorcov, je to dopad 18 000. To je ten rozdiel. Ja úplne s tebou súhlasím, len problémy tu boli dva. Bola tu, či to predáme a druhý problém bol v tom, že v tej istej lokalite iným subjektom sme predávali ešte nižšie. Tu je ten problém. Ja tam vidím najväčší problém a to bolo v roku síce 2000, alebo ešte predtým. A tam tá cena bola podstatne iná, takže nakoniec je dobré, že si to vysvetlil úplne lopatisticky pani Gašparová s faktickou poznámkou. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa chcela vyjadriť k tomu, že v podstate mesto vlastní pozemky pod tou budovou. Potrebuje tento pozemok pod budovou mesto? Nepotrebuje. Teraz to vlastne je možná... Áno, by práve preto, takže toto by eventuálne mohlo byť priechodné. Čo sa týka tej sumy, tých 21 eur, prišlo ešte odôvodnenie so znížením tejto sumy, alebo teda individuálnym posúdením a Mestská rada vlastne rozhodla o tom, že toto posúdenie teda by sme mohli nejakým spôsobom akceptovať a znížiť tú cenu, nakoľko v roku 2008 bola tá cena ešte nižšia, pán Murín. Takže len za to. Dobre, pani Gašparová, do rozpravy pán doktor Feldy. Pardon, dám ti ešte slovo, samozrejme. Ďakujem pekne. Ja v podstate len zopakujem to, čo som povedal. Ako samozrejme mestské zastupiteľstvo rozhodne o tom za koľko. Ja sa len bojím jednej veci, alebo nebojím. No ako zase to bude, myslím si, že len o tom, že ad 1 bude sa to len naťahovať a zostane to eventuálne v tejto polohe, ako to je teraz. A nič sa nevyrieši. Nič sa nevyrieši, ten pozemok zostane tam, naše teda pod cestami pozemky zostanú jemu a nič sa nevyrieši. A fakt chcem poukázať aj na to, čo povedala Martina, že je veľmi ľahko možné, že sa bude niekto odvolávať na to, že tam tie pozemky sa predali za tú sumu a tieto pozemky sa predávajú v tej istej lokalite za inú sumu. 2008. Dobre, ako vy rozhodujete, ja len hovorím, ja si osvojujem stanovisko Mestskej rady. Máme už dva návrhy. Pán poslanec Kasan s faktickou poznámkou. Aby sme možno do budúcna prešli takýmto možným komplikáciám, možno by bolo dobré nastaviť ceny dopredu, to znamená dať si zóny a koľko v tej zóne budeme pýtať za meter štvorcový, aby sme tu potom neprišli k tomu, že sa tu budeme dohadovať, či 8-10 eur. Ja súhlasím s Ivanom, je to dopad 18 000 mínus, tie peniaze môžeme použiť kdekoľvek inde, je to podnikateľský subjekt, je to pod garanciou a presne, čo povedal Ivan, bez pozemku mu je to na nič. To znamená, OK,
Poďme sa rozprávať reálne a skúsme nastaviť do budúcna ceny, ktoré budú nastavené napevno a nebudeme musieť potom špekulovať, koľko dáme a koľko nedáme. Ďakujem. Ďakujem. Na vysvetlenie tých stanovenia cien, pani Sisová. Máme prijaté všeobecne záväzné nariadenie číslo 18, ktoré presne určuje, alebo teda sú odporúčané ceny v zmysle vyhlášky Ministerstva spravodlivosti 492 z roku 2004 zbierky zákonov, kde máme rozpätie a v podstate máme aj rozlišené, že na čo pozemok sa má použiť. Podľa tohoto všeobecne záväzného nariadenia ide o pozemky na majetkovo-právne vysporiadanie a je tam tá minimálna cena 16,60. Vzhľadom na to, že aj komisia finančná, aj vzhľadom na to, že sa to dlho trvalo, preto aj Slovenská pošta mala tú cenu 16,60, bola to tá minimálna cena pre majetkovo-právne vysporiadanie a finančná komisia odporúčila maximum, vzhľadom na to, že pán Cudor v tom čase nepodpísal tú kúpnu zmluvu, navrhol teraz zámenu, čo v podstate je to, čo povedal pán poslanec Murín, kúpa, predaj, lebo zámenná zmluva je vlastne kúpna zmluva, len si tam, kde je predávajúci, kupujúci, čiže je to v podstate kúpna zmluva. V zmysle, je to zmluva podľa občianskeho zákonníka a maximálna cena, tam je to cenové rozpätie, ale 29,90 pre pozemky pod budovami s nebytovými priestormi. Pokiaľ by sme takýto pozemok predávali na stavbu, nie už pod budovou, lebo v tomto prípade ide o majetkovo-právne vysporiadanie. Ďakujem. Pán poslanec Kasa, nech sa páči. Bol by problém do budúcna nastaviť jednu cenu, nenechávať rozpätie a nastaviť jednu cenu podľa zóny? To znamená upraviť VZDNko, spraviť zonáciu mesta a v zóne zadefinovať jasne cenu? Šlo by to, len museli by sme tam stanoviť tú cenu. Na vysporiadanie toľko, na možnú výstavbu toľko. Mali by sme to mnoho jednoduchšie v tomto prípade. Bolo by to jednoznačné. Nebolo by o čom. Hej. Pani Sisová? Neviem, či ešte môžem, ale v podstate cena pozemku by sa mala vždy určovať individuálne. Dokonca všeobecne záväzné nariadenie 18 má odporúčací charakter. My podľa zákona by sme mali vždy mať znalecký posudok, ale aby sme neplytvali prostriedkami mesta, preto bolo prijaté všeobecne záväzné nariadenie. Viem, dokonca ešte som tu v tom čase nebola, mesto malo spracovanú cenovú mapu, z ktorej sa vychádza. A každá cena nehnuteľnosti, vrátane pozemkov by mala byť posúdená podľa znaleckého posudku a vždy je to iná cena. Vždy to môže byť iná cena. Veď čo sme mali súdny spor ohľadne tej cesty, čo pán primátor hovoril, tak sme mali dokonca 3 znalecké posudky, ktoré sa líšili v stovkách korún, v tisíckach korún. Nie, hovorí o rybníkoch 3. Rybníky, áno, 5, 3 a 5. Medzi 3 a 5, tak. Hej. Ale práve týmto krokom zabránime tomu presne, čo povedal Ivan. To znamená, že špekulanti, ktorí budú skupovať pod cestami pozemky, budú na nás tlačiť a budú chcieť odkúpiť ten pozemok pod budovou čo najlacnejšie. A v prípade zonácie by sme sa tomu vyhli v úvodzovkách. Nebránim sa tomu, my to môžeme spracovať, ale hovorím, že aj znalci, aj dokonca veď pani inžinierka Jurgeová Evka je znalec v odbore oceňovania nehnuteľnosti. Ja jej môžem dať slovo, nech sa vyjadri, ale hovorím, že vždy tá cena je... Ak dôjde k sporu, ja to vysvetlím tak, ak dôjde sporu medzi kupujúcim, predávajúcim, či mestom a niekým, tak nakoniec to vždy skončí tak, že sa musia doniesť znalecké posudky. Oni donesú protistrana, my donesieme znalecký posudok, čiže aj tak potom tá cena stanovená o VZR nemusí mať vôbec žiaden vplyv na to rozhodnutie súdu. Áno. Tak je, no. Viem, že keď dôjde k sporu, už potom sa nikto nedrží VZR-nka, ani nejakého rozpätia, ani pevnej ceny, ale dá si urobiť znalecký posudok, ako sme si dali urobiť aj v prípade pána Palaja. A súd našiel kompromis medzi 2 znaleckými posudkami alebo 3 a povedal, že toľko to. Nakoniec určil on. Je zase pravdou, a ja sa prikláňam, aj pán Kazalaj, majú v tom pravdu, že tým znížením ceny mestskou radou, ktorá sledovala práve tú predchádzajúcu predaj tej banke, došlo k tomu zníženiu, ale ten dopad som si ani neuvedomal, že aj 18 000. Tak aj nad tým sa treba zamyslieť, či to vôbec predáme, hej?
alebo či to necháme tak, ale zase pravda je aj na tej druhej strane, že bez toho pozemku nemá význam tomu majiteľovi, lebo to nikdy nepredá. To je faktom. S faktickou poznámkou postupne pán Krtík, potom pán Kaločaj, potom pán Karafa. Nech sa páči. Nechcem zdržiavať, ja len pripomeniem VZN 18. My tam máme zonáciu 1 až 9. Prvé pásmo úzke centrum a posledné pásmo lokalita Čudo a Ladislavov dvor. 9 pásiem a potom ešte máme v rámci tej šachovnice nie len podľa, povedal by som, geografických pásiem, ale aj podľa účelu máme rozdelené ceny. Delíme ich na pozemky pod budovami s nebytovými priestormi, tie sú najdrahšie. Potom sú pozemky na výstavbu rodinných domov, potom pozemky pod výstavbu garáží a tie najlacnejšie sú pozemky na majetkové vysporiadanie. To je tá šachovnica. Toto je naše VZN 18. Je pomerne dobre spracované, len problém je v tom, že vždy sa budú vychádzať z znaleckého posudku, ak dôjde k sporu. Potom už samozrejme zoberú si aj VZN, ale hľadá sa nejaký kompromis. Pán poslanec Kaločaj, nech sa páči s faktickou. Ďakujem pekne. Stále mám taký pocit, že nie sme úplne rovní v týchto veciach a to je možno spôsobené práve tým rozmedzím, ktoré tu existuje. Takže v princípe súhlasím aj s Ivanom, aj s Rastom, že možno by sme to skutočne mali. Nemali by sme takéto problémy a nemali by sme sa o čom ani tu rozprávať tým pádom, lebo by sme to nejakým spôsobom uzavreli a bola by stanovená cena. Ale tak ma napadla taká vec, že keby som mestu ja ponúkol teraz 29,90, čo by mesto urobilo? Komu by to predalo? Asi mne, nie? Zrejme. Pod budovou asi nie. Je to nezmysel, ja si to uvedomujem. Pod budovou nie. Ani by sme to nemohli predať. No, jasné. Rozumiem, ale v princípe to celkom tak nie je zase, lebo je to pozemok, ktorý síce je zastávaný, ale neviem, prečo by to mesto nemohlo predať aj niekomu inému. No. Je to nezmysel. Ja viem, že je to nezmysel, ja teraz nie o tom hovorím. O tom hovorím, že nezdá sa mi to byť absolútne nejaké priťahnuté za vlasy. Tá cena je dobrá aj pre pána Cúdora, takže nechcem tomu veriť. A keď hovorím, doteraz sme žili neviem koľko rokov s tým, že ten pozemok bol náš a to nájomné, ktoré je v podstate, čo by sme platili za cesty, je niečo úplne abstraktné, lebo tým pádom aj mesto môže žiadať nájomné od neho za to, že tam má... No proste nechcem sa do týchto vecí zamotávať. Stále mám ten pocit, že zase ideme niekomu niečo odpustiť a nie je to celkom rovné. Ďakujem. Tak to musíme vyrovnať, na to sme tu. Pani Sisová, tento pozemok, čo sa jedná, ten doplatok, hej, na tých 21-29, to je pozemok zastávaný alebo nezastávaný? To je zastávaný stavbou plus prístupová cesta do budovy. To je pozemok pod stavbou a okolo stavby. A ešte, ak môžem doplniť, tak vlastník stavby má predkupné právo k pozemku. Ale nie za cenu 21 eur. Ale tak na to sme to, aby sme ju stanovili. Máme dva návrhy zatiaľ, takže s faktickou pán Karafa. Ďakujem za slovo. Dovoľte mi, aby som vyjadril nesúhlas s doktorom Kaločajom a doktorom Kasanom, pretože ceny pozemkov sú natoľko špecifické, nie len tam, kde sa nachádzajú, aj účel použitia, a je tam strašne veľa premenných. VZN 18 poznám, robili ju odborníci, ja by som sa jej nedotýkal a riešil všetky tieto v podstate spory v úvodzovkách individuálne. Pretože do toho zasahuje ešte jeden dôležitý fenomén, chcieť kúpiť, čiže ponúka dopyt. Ďakujem. Ďakujem, takže nakoľko sa už nikto nehlási do rozpravy a mám dva návrhy, to znamená stotožnenie sa s návrhom Mestskej rady, to znamená tých 21 aj niečo, a druhý návrh je v zmysle stanoviska finančnej komisie, dal ho pán Kaločaj. Prvý bol pán Kaločaj, áno. V takom poradí dáme hlasovať. Takže, vážení páni, v bode 58, pardon, dobre, áno. Sú dva návrhy na stanovenie ceny odkúpenia pozemku. Pán Kaločaj navrhuje, aby sme išli v zmysle
VZRN na hornú hranicu. Podľa stanoviska finančnej komisie, ktorá, pomôž mi pán Karafa, máš 29,90. 29? 90. Čiže kto je za to, aby sme do uznesenia doplnili cenu 29,90? O tom budeme hlasovať. Kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Čiže prvý návrh, pán poslanec Kaločaj, 29,90. Bude aj tak, že hlasujeme o tom, či pôjdeme v zmysle stanoviska finančnej komisie. Výsledok hlasovania. 17 prítomných za 12, traja proti, dvaja sa zdržali. Konštatujem, že návrh pána poslanca Kaločaja bol nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov Mestského zastupiteľstva schválený. Tu je potrebná trojpätinová väčšina, ale predpokladám, že ste hlasovali len o cene. Hej? Hlasovali sme o cene, tu stačí nadpolovičná väčšina. Áno. Hlasovali sme o cene, nie o uznesení. Vyzývam predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh uznesenia bodu 59 v zmysle odsúhlaseného návrhu, to je v zmysle stanoviska finančnej komisie. Prosím pozorne prečítať návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v bode číslo 59 navrhuje uznesenie. Berie na vedomie žiadosť inžiniera Cúdora s manželkou o zámenu pozemkov, stanovisko Mestského úradu k danej žiadosti a zverejnený zámer mesta Levice číslo 31 z 2005 a schvaľuje vyradenie prebytočného majetku mesta z pozemkov parcelné číslo 3683/3 zastávanej plochy o výmere 31 030 m2 a výmeru 1988 m2. Prevod majetku zámenou nehnuteľností pozemkov v KU Levice na základe čísla 044 215, ktoré vyhotovil Gabriel Kostoláni, a parcelného čísla 3683/3 o výmere 1620 m2, zastávanej plochy 3683/10 o výmere 361 m2 a ktoré je vo vlastníctve mesta Levice. Cena, ktorú schvaľujeme, je 29,90 za meter štvorcový pozemku. Je zastávaný stavbou OD Garancia, súpisné číslo 2998. Zároveň ostatné v zmysle predloženého návrhu a odporúčame primátorovi mesta podpísať zámennú zmluvu a je to všetko v zmysle stanoviska Mestskej rady a odhlasovaného... Ešte. Tá dávala, to tam mala 21. Ešte cena. Pani Sisová? Finančnej komisie, áno. Ešte treba doplniť, že v podstate to, čo ponúka na predaj pán Cúdor nám, je výmera 4781,50 m2 za cenu 8,30. Ja to tu nevidím. Áno, áno. Ostatné ostáva tak, ako je materiály. To je tam napísané v uznesení. Áno, je to tam. Hej. Tak myslel sa finančnej komisie. Vážení páni, ešte niekto chce vysvetliť alebo dodať niečo do uznesenia? Výmera, ktorú pán Cúdor ponúka, mi 29,90. Podotýkam, že na prijatie tohto uznesenia, to znamená schválenie zámeny pozemkov, treba trojpätinovú väčšinu všetkých poslancov, to je 14 hlasov. Hlasujeme o prednesenom návrhu uznesenia v zmysle stanoviska finančnej komisie. Prítomných 17, zahlasoval 15, 1 bol proti, 1 sa zdržal. Konštatujem, že návrh uznesenia bodu 59 bol trojpätinovou väčšinou všetkých poslancov schválený tak, ako stanovila za cenu, tak ako stanovila finančná komisia. 5-minútovú prestávku.
aby sme začali vnímať aj ďalší bod. My sa odosobnili od tohto. Ďakujem. V rokovacej miestnosti zaprezentovaných 17 poslankyň a poslancov, zastupiteľstvo je po prestávke uznášania schopné. Môžeme prejsť k bodu číslo 60. 60. bodom programu je správa Mestského úradu o plnení uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 2/62/2015 26. februára 2015 návrh využitia majetku mesta určeného na reklamné účely s finančným dopadom na rozpočet mesta. To bola požiadavka uznesenia Mestského zastupiteľstva. Materiál by som prosím doplniť o stanovisko právneho zástupcu k ukončeniu nájomnej zmluvy a výzvy na úhradu nájomného úrokov z omeškania zmluvnej pokuty. Opätovný návrh na mimosúdne vyriešenie vzniknutej situácie, ktoré ste obdržali 2. apríla mailom. Materiál predkladá pán inžinier Juhár, predosta Mestského úradu, spracovala ho pani doktorka Sisová, vedúca oddelenia správy evidencie majetku Mestského úradu s pani Balintovou. Materiál bol produkovaný vo finančnej komisii, i v komisii životného prostredia, i v komisii dopravy a správy mestských komunikácií. Predtým, ako otvárali rozpravu, pani Sisová, chceš doplniť materiál? V podstate ani doplniť nie, len, alebo teda doplniť, ešte nám prišla jedna ponuka na spoluprácu, kde spoločnosť Vego Marketing SRO nám ponúka spoluprácu pri prevádzkovaní Mestského informačného systému a komerčného systému. Mali sme s nimi rokovanie v podstate u vás aj u pána prednostu, kde oni nám ponúkajú, že by správovali jednak komerčne stĺpy verejného osvetlenia a ostatné reklamné plochy a za to by nám správovali Mestský informačný systém. Starali by sa nám, zároveň by nám urobili nejaký prehľad o reklamných zariadeniach v meste, ktorý by aktuálne doplňali a obnovovali. Z našej strany pre nich išla informácia, že pokiaľ by mesto teda opätovne pristupovalo k prenajímaniu reklamných plôch, tak by tak určite robilo cestou verejnej súťaže. Či už by to bolo týmto spôsobom, že by tam bolo vrátanie toho Mestského informačného systému, alebo len tie reklamné plochy. Ďakujem. S tým, že včera som sa zúčastnil rokovania Združenia miest a obcí Slovenska, kde firma Art System prejavila presne taký istý záujem, ako táto spomínaná firma, čo bola na rokovaní, čiže naše stanovisko o tom, že i takéto obstarávanie pôjde verejnou, teda i takáto služba pôjde súťažou, takže predpokladám, že tých záujemcov bude viac. Čo to je firma Art System, pán Delinčák, som si zobral úmyselne aj na dnešné rokovanie tú vizitku. Takže je naše rozhodnutie aj stanovisko pani Krajčovicovej, aj tvoje, že treba takúto koncesiu obstarávať. Takže po ukončení prípadného sporu s touto firmou pristúpime v každom prípade k obstarávaniu, ako si už určíme naše podmienky, či to bude iba reklama, alebo či to bude aj informačný systém, respektíve či to bude robiť iba mesto Levice, tak sa rozhodneme do budúcna. Ale musíme samozrejme, zrejme nás limituje tento problém riešenia s tou firmou Rekos. Ako predpokladáme riešenie tohto v súčasnosti? Predpokladám, že teraz Mestské zastupiteľstvo neodsúhlasí zľavu z nájmu a späť vzatie odstúpenia od zmluvy. Pokiaľ budeme mať uznesenie, tak odstupujeme vymáhanie na súd. Tým pádom očakávame, že podajú odpor proti platobnému rozkazu alebo možno podajú žalobu už predtým. Ťažko povedať. Kedy predpokladáme, by sme mohli vyhlásiť tú súťaž? No, neviem teda, či zastupiteľstvo rozhodne, či budeme vyhlasovať verejnú súťaž v zmysle obchodného zákonníka na prenájom reklamných plôch, alebo budeme postupovať podľa zákona o verejnom obstarávaní a to ja odovzdám slovo pani inžinierke Krajčovicovej. Nech sa páči, pani inžinierka Krajčovicová. Nebude to podľa zákona o verejnom obstarávaní, ak sa rozhodneme, že to bude mať charakter, zmluva bude mať charakter koncesných prvkov. Ale súťažiť sa musí, hej? Nie.
Výber by sme si mali urobiť, ale nie podľa zákona o verejnom obstarávaní. Či nejakým rokovaním predpokladáš? Áno. Ďakujem. Môžeme to nastaviť ako podmienky pre, tak ako sú v zákone o verejnom obstarávaní, ale samozrejme tá zmluva musí mať charakter prvkov koncesných. Ďakujem veľmi pekne za vysvetlenie. Otváram materiál 60. Rozpravu. Pán poslanec Gabriel Feldy, nech sa páči, má slovo. Osvojujem si stanovisko Mestskej rady. Ďakujem, uzatváram rozprávu k bodu 60, odozdávam slovo a vyzývam predsedu komisie, aby priniesol návrh uznesenia k tomuto bodu. Návrh na uznesenie k bodu číslo 60. Mestské zastupiteľstvo v Leviciach berie na vedomie po A. Správu Mestského úradu v Leviciach o plnení uznesenia číslo 2/62 z roku 2015 z 26. februára 2015 návrh riešenia využitia majetku mesta určeného na reklamné účely s finančným dopadom na rozpočet mesta. Po B. Stanovisko k ukončeniu nájomnej zmluvy a výzvy na úhradu nájomného, úrokov z omeškania a zmluvnej pokuty. Opätovný návrh na mimosúdne vyriešenie vzniknutej situácie. Ďakujem. O prednesenom návrhu uznesenia dávam hlasovať. Výsledky hlasovania 17 prítomných poslancov, všetci hlasovali za. Konštatujeme, predložený návrh na uznesenie bol nadpolovičnou väčšinou prítomných poslancov schválený.